Od 23. júla som bola hospitalizovaná, rizikové tehotenstvo, skracovanie krčka. Myslela som si, že presne ako pri Neolkovie, keď som bola hospitalizovaná, že to budem tam zavretá nejakých pár dní, možno maximálne 2 týždne. To ma boli pozerať. No samozrejme som sa snažila proste počas celého tehotenstva užívať čo najkvalitnejšie vitamíny, velozofy. No a keď si myslíš, že to nemôže byť horšie, tak sa samozrejme môže byť. No a neprajem toto nikomu zažiť, tento pocit, že vy ste v tej sanitke, že nie som ja v aute a prepúšťam sanitku, takže ma prevážali do Martina, kde je jedna z najlepších neonatológií, keby naozaj bol ten predčasný pôrod. Neprajem to naozaj nikomu, proste pocit, že neviete čo a ako. Tu už ma chodili pozerať do Martina. Čiže s Noelkom aspoň takto pár minút, hodín, proste koľko vydržal, a ako kedy samozrejme. Predsa dieťa, nemocnica, sme chodili keď tak aj buď do bufetu aspoň na kávičku, lebo on proste moc nevydrží. No. Tuto aj s babami, s tehulkami, s ktorými som sa zoznámila, super naozaj baby. Pozdravujem vás a toto je moja práca, offline, online, som fakt vďačná za ňu, fakt taká moja aj psychohygiena. No a takto sme trávili, ja som videohovory s rodinou, samozrejme, je to stále len videohovor a je to iné proste, keď s niekým voláte. Toto sme si nacvičovali nástup s Noelkom do škôlky a toto sú jeho prvé dni, ktoré som ja nestihla, ktoré ma veľmi mrzia, ale viem, že si to nejako potom doberieme spoločne. Ale viem, že mám najlepšiu rodinu, muža a proste fakt bolo o ňoho fakt najlepšie postarané, že som to lepšie aj psychicky to tu znášala. Je mesiace zavretá, čiže mal naozaj plný program a až si to tak potom on až neuvedomoval. Našťastie, samozrejme vždycky, keď išli domov, tak ma bral za ruku, že poď domov, ale zvládli sme to. Toto sú vlastne jedno z posledných návštev pred pôrodom bratčeka, tak sme sa ešte mojkali, šteklili na izbe v nemocnici v Martine.